Čo blondinky chodia na záchod s chlebom? Pri nejakými kačemi. Čaute, tu je Fero. Vítam vás u nového videa s vámi vtipy pre všetkých. Počúvajte tento vtip. Ide hrášok do obchodu a pýta sa: máte hrášky? Nie, nemáme. Prídu za mesiac. Príde za mesiac a vraví: máte hrášky? Nie, prídu za týždeň. A vraví: a keď vám prídu tie hrášky? Ale však vy ste hrášok, tak čo riešite? Ide hrášok po ceste a pýta sa cigánky: prosíte si hrášky za 50 centov? Veľa. Prosíte si za 5 centov? Veľa. Prosíte si zadarmo? Veľa. A prosíte si za 1000 eur? To je zase málo. A prepáčte. Chcete počuť vtip? Vtip. Chcete počuť o Titaniku? Člup. Ale neviem. Ak poznáte moju kamarátku Radku, ktorá natáčala, tak to bude tak, že proste za 2 dní som vravil, že je dobrá na youtuberi, tak